Volám sa Gabriela Kováč-Turzo a som konateľkou a majiteľkou firmy Provitex. Zaoberáme sa vývojom, výskumom a distribúciou výživových doplnkov na báze výťažkov z húb a iných prírodných zložiek. Dovoľte mi, aby som vám predstavila jedného z našich užívateľov. Môj príbeh sa začal zhruba pred 3 rokmi. Cítil som bolesť na rôznych častiach môjho tela a následne som vyžiadal lekárskú pomoc. Výsledky zhruba pol roka nepoukazovali na žiadnu zmenu v organizme. Potom ma poslali na urológiu, kde jednoznačne rozborom z krvi preukázali, že mám rakovinu prostaty. Následne mi hneď doporučili biopsiu a operáciu. Samozrejme som sa zľakol a aj zrozpačiteľ trošku a začal som študovať alternatívne možnosti. Veľa som si o nich prečítal. Dozvedel som sa, že mnohým stavom sú príčinou práve psychické poruchy v organizme a že musím medzi iným zmeniť aj spôsob stravovania. Prestal som konzumovať mäso, mliečne výrobky, kávu a alkohol. Jedol som veľa zeleniny, hlavne v surovom stave, a následne za tým som sa začal zaoberať zásaditosťou organizmu. Pil som zásaditú vodu. Výsledky sa mi zlepšili, ale neboli 100%. Počiatočné výsledky dosahovali hranicu 120, čo je enormná hodnota. Preto som začal bádať ďalej po veciach a zhruba o 1,5 roka som sa stretol s liečivými hubami, ktoré som začal užívať v pre mňa ideálnej dávke 3x3 kapsule denne. Výsledky sa mi rapidne zlepšovali. Približne o 6 mesiacov sa mi znížili hodnoty len na 20-násobné, ale aj toto boli zvýšené hodnoty. To znamenalo, že aj napriek tomu lekári naďalej doporučovali ďalšiu biopsiu a takisto operáciu. Naďalej som zamietal tieto možnosti, pretože som vedel, aké škodlivé vedľajšie účinky majú tieto terapie, ako aj následná liečba po uvedených terapiách. Myslím tu konkrétne na chemoterapiu a ožarovanie. A priložil som si ešte za jednu lopatu naviac. Snažil som sa udržať si svoj psychický stav v dobrej kondícii. Vedomie choroby som potlačil do úzadia. Samozrejme, nevedel som ich anulovať, príznaky žili ďalej, tie som nevedel utlmiť a preto som súbežne užíval PDMX prípravok. Hodnoty ostali na hranici 20, nevedel som sa s nimi pohnúť ďalej. Následne po 1,5 roku sa mi znormalizoval rodinný stav, trošku som sa ukľudnil. Prišiel som na to, že primárne ložisko musíme odstrániť, ak sa nevieme ďalej posunúť k zlepšeniu zdravotného stavu. Preto som súhlasil s biopsiou a operáciou. Podarila sa. Predtým som samozrejme súbežne užíval PDMX, aby som si posilnil svoj imunitný systém, aby som sa pripravil na operáciu. Po operácii som samozrejme naďalej užíval a aj užívam výťažky z húb, pretože som odmietol chemoterapiu a aj ožarovanie. Hodnoty mám úplne v poriadku, krvný obraz mám výborný, PSA je na hodnote 0 a mohol som znížiť dennú dávku PDMXu, pretože sa cítim dobre. Zníženie zápalového procesu si vyžaduje trošku dlhší čas a myslím si, že o 0,5 roka budem úplne v poriadku. Som rád, že som sa so svojimi skúsenosťami mohol podeliť aj s inými pacientmi. Dúfam, že im pomôžem. Ďakujem, že si sa podelil s nami o svoje skúsenosti a do budúcna ti prajem dobré zdravie.